Veľká česť je pre mňa, že mesto Nový Sad si ma zavolalo, aby som spravil jeden spektakl v tomto kaštieli, starom kaštieli. A práve s novým projektom, ktorý je promotívny projekt, čiže nie je ešte pustený do obehu. Je to prvýkrát, že sa to dneska verejnosti prezentuje. Je to mystický svet, je to magický svet Pavela Surového a jeho vízie budúcnosti, minulosti a všetkého. A najmä ako ja vidím tie šaty, ktoré som zbieral, Míriných šaty, ktoré sú v mojej kolekcii. A nielen toho, ale všetkého, čo som vytvoril k tým šatom, čiže aj štilizáciu, aj scenografiu, aj výber všetkých prvkov na modelách, aby tie šaty vynikli. A ako som hovoril, tieto šaty dneska majú 10-krát väčšiu hodnotu, keď sú vyrozprávené cez príbehy. Každá žena, ktorá prišla, ktorá si pozerá, si vyberá vo svojom vnútri, čo je v jej DNK, aká chce byť ženou, či chce byť čarovná čiapočka, kráľovna, aniel, či chce byť bojovníčka, či chce byť zlá kráľovna, dobrá kráľovna, zvodná žena rajská a tak ďalej. Videli sme prvky jablka, ktoré používam v každom skoro obraze a to je ten svet. Je to modná fotografia, ale je to viacej ako modná fotografia, lebo je to nie len, ako sa vraví, púlka fotografia katalogová, ale je to fotografia, ktorá má nejakú hĺbku, ktorá má rozprávku, ktorá má staré elementy, ktorá má prvky, ktoré mne asociovali, aby som vytvoril. Ja robím reinterpretáciu Míriných šiat a to je vtesnať sa a spraviť niečo lepšie. Ako som hovoril, som mal trému posle 2 úspešných projektov, či môžem spraviť ešte niečo lepšie a sa podarilo. Teraz mi aj gratulovali z Mírinej fondácii, že neočakávali, nikto neočakával takýto program, takúto scenografiu. Toto všetko, čo vidíte, to je moja kolekcia. Tieto barokná stolička, staré sedliacké stoly, staré naše skrine, naše lády, ako my voláme, stoly, tepichy, čo sa prekrývajú na stoli, na postele a všetko je to vytvorené a doplnené a spravené. Keď si pozriete, to je rôznofarebné. Keď si pozriete, to je všetko zladené. Rúžičky na hrudi, ako to Míra hovorila, slovenská košeľa. Na hlave čiapky, tášky prevrátené. Nikto nevie, že je to, myslí, že je to toto. Staré aradáčské štrímfle z 1930 rokov, staré lády, čilimy srbsky a všetko je to poprepletané do jednej alegórie a vízie, ako ja vidím tú šatu, aj čo ona pre mňa predstavuje. Táto tyč, čo ja mám, je unikátna. Je to jeden najbohatší Nemec pred 100 rokmi, čo vlastnil továrne. Je to posriebrený na tyč veľmi vzácna, ktorá má aj dýku vnútri. Takže všetko dneska je magické. Mám 2 masonské špacírky, ako sa hovoria. Je zádom, že púd je zlomený, vravia, že je to sveta. Mojžiš, keď zdvihol, mal serpentín a to je práve zlomenie púdu ľudského a nad spravenia človeka, lebo kto podľa púdom, ako vraví Freud, nie je človek. Takže tu je toho všetkého vyrozprávané cez, ako by som povedal, cez takú mystiku, cez také skrývania. Sú tu tretie oká, sú tu veľa, sú tu týly pred nima, ktoré, a one sú všetky zamrznuté v čase, one sú ľadové, one sú nedostupné nám, za to oni majú také pohľady mocnosti, závodnosti, nie sú na dotyk každému, iba fotografu, ktorý ich vytvoril. Tie pohľady sú veľmi vzácne. Lebo to sú moje pohľady. A takúto fotku jednu spraviť trvá celý deň. Niekedy modelka príde nevyspaná, nemôže vyťahnuť nič z nej. Niekedy modelky, ktoré ma poznajú, sú už zvyknuté a vedia, čo očakávam. Je to náročné. Na sete mi pomáha Hanna Čusová z Bačského Petrovcu, Maja Pucovská podpisuje šminku.
Ondrej Srnka mi je asistent, ktorý mi pomáha tiež na sete a naozaj my to tvoríme na 5 kvadrátnych metrov. Táto mágia. A čo je pointa celého? Pointa je z malého spraviť svetové. A obmedzeným rozpočtom, s obmedzeným priestorom spraviť niečo unikátne, čo vynikne. Samé pochvaly dostávam z Ruska, z Francúzska. Za posledné 3, ako boli tieto zahlášky, strašne veľa ľudí sa mi ozvalo, strašne veľa ľudí mi gratulovalo a to znamená, že som dosiahol to. To hovorím. Ja nerobím toto ja robím pre publiku, ja si vytváram svoju publiku, ktorá miluje toto umenie a to je to najvážnejšie, lebo mnohí sa prispôsobujú a prispôsobovaním máte zábrany a rušíte si svoju umeleckú slobodu, víziu, fantáziu, ako Simonida povedala, hru, ktorú mám, filozofiu a tento projekt je bez zábran a ukazuje ženy, ako ich ja vidím. To sú oštré ženy, to sú zvodné ženy, to sú mocné ženy, to sú ženy budúcnosti, čiže tak to vidím aj v minulosti. Áno, to je artefakt, to je Ježiš Kristus, to je stará secesný brož, ktorý nosím a od Ježiša Krista asi najväčší majster, ktorého svet poznal, nie to väčšieho. A preto aj v mojich dielach je to symbolika religiózna, je to symbolika večnosti, symbolika skriesenia, symbolika cieľa, ku ktorému máme ísť. Ako Ježiš hovorí, ja som pravda, cesta a život. Ja som skriesenie a život, ja som láska. Čiže to sú tie veci, ktoré aj toto umenie je také, že žije. Presne tak, toto bude žiť aj o 100 rokov, lebo tie idei sú nemestné a čo je najzaujímavejšie, že vo Francúzsku Matisse bol taký umelec, keď sa prechádzal a videl svoju fotku, on už zabudol, že je to jeho a vraví, kto toto dobre spravil. Ja keď spravím projekt jeden, tak keď ho kúkam z diaľky, sám sebe sa divím, kde celá tá duchovnosť a kreatívna filozofia vznikla a ako je to spravené, ako je to dobre spravené. Takže je to správna cesta. Videli ste dnes, to chcem povedať, nikto neočakával, že dačím 3 takéto zámky, aby sa táto prezentácia spravila. A je to naozaj veľkolepé, aj všetky gratulácie, čo sme dostali, to naozaj. Takže teším sa, že to bude žiť, že je toto počiatok, je toto len zahláška. A sú tu výzvy aj Rím, aj Peking, takže dúfam, že nás to dovedie do sveta. Čo chcem povedať? Ja ako Slovák reprezentujem nás Slovákov, čiže je to veľká česť pre mňa ako Slováka, že som účinkoval na Dni otváraní mesta. Chcem ešte povedať, že aj môj syn bol dneska moderátorom na Dni otvárania mesta, že sa prijal tej úlohy. Zaučam ho takto od malička. On už vie aj o fotografiách, už on by mohol robiť túru. A to je to najkrajšie, čo robím, aby sa videlo. Ďakujeme pekne. Chcem len poďakovať sa mestu, že si vybralo tento projekt, že videli v tom, že ho vyfinancovali. Naozaj, dneska som stretol primátora, vraví, to, čo robí Pavel, chválim ho pre všetkými, takže to mi srdce by bolo také, že bol Kisáči s ministerkou, že to bolo tri samie toto, takže je to dobrá cesta a naozaj chcem na čím lepší, máme teraz, ste videli posledné 3 dni, najlepšiu huslistku, najlepšieho huslistu, teraz najlepšieho fotografa. Čiže chceme Slováci, aby sme sa počuli o nás a to je to najdôležitejšie. To je moja misia, aby sme sa mali čím hrdiť, píšiť a vyslať to najlepšie do sveta.